Počkaj na mňa. Pokiaľ stav, daj najprv. Mikin. Počkaj, Sero. Počkaj. Dobre, môže byť. A tak sa u nás pečie sladká. To sa iba krája. Používame na to nádherný prístroj ručný, krájaci slaninu. Vidíte Asi to? dám. Vidíte, ako to klouže? Piča nejde. Vieš, jak to klouže? Si pilko na železe. Nie na také malé, nie na také malé. Ale To to si je mal hrubé. plošne rezať. Ale Plošne. to je hrubé, to sa ujebe. Ale to si mal plošne rezať. A teraz vypíname komentáre k tomuto Už je to receptu, piči. lebo to začína byť totálne piči. Ale ti jebe, to sa ujebe. To nebudeme Lajko, takto no ujebe. ale... Lajko, horí ti. Čo? Počúvaj ma, dávaj olej. Na štart už To je ruský plyn, kurva, pozor. Ale daj taký oný. A tú slivku dajte preč, tam má do piči. Nie, najskôr to nechaj tam ujebať. Tú slivku dajte sa Ale ďalej. lyžičku mám. Neboj nič. Toto som. Ďalej tu máš klinec, ní kokot krepí. Klinec. Ale ja som ho umýl. Daj to na plný. Dobre, Je to na klinec. plnou. Treba to najprv chytiť trošku. Počkaj, nesiem ti matroš ešte. Daj tam. Ujebem ti ho. To sa všetko Tu máš ruku. Daj. Teraz som ja majster kuchár. Peter Novotný, aj z hovna pomazánku spraví. To bude No veľmi tento zaujímavé. telefon, to ide ten popiči do no. Ujeb na teba. Toto si idem nahrať, tento hovor. Dohovor si. No, náš tanier. Zvesili sme. No. Daj sem na rade. Treba vylistovať. Vy ste čo, porota? Ja som záhradník. Záhradník je vždy vrah. Počúvaj, ale to sa vyvára v tej slivke, ty kokot. To sme vyliať mali najskôr tú slivku z tej panvice. Tak to zapál. Nie. Čo tiebe, to sa musí najskôr. To bude riadne po piči chutiť. Príprava. Najskôr Dobre, sa to pán Novotný, osmahne. máte pravdu. Druhý Ako je to štádiu? Najskôr sa to vypečie, potom Stejne do ujebeme do klincov, toho. hej? Potom ujebeme do toho slivku a spravíme to takýmto. Počúvaj, ten klinec je chybu do piči. Tak si daj. Same čili, hej? No, takéto sušené. Aby som mala zábavu. Máš to tak rada? Ja som len záhradník. Pičo, to prská. Moja ruka. Pán Novotný, zranil ste sa? Prežijem, ne, to slabšie. Ja nechcel, ale či Daj. ja nechcem. Boha, už mám teraz Cíti sa nadprirodzene. od toho sa dočne tvára, tak ma jebne do rána. Však. Ako to vyzerá? Môžeme prejsť Michael, do druhého štádiu. priprav pol litra studenej vody. Pre prípad nasenia. To idete zase tam. Ešte nie. Ešte málo. To je ešte málo, to nechajú jebať. Ale poviem ti to takto. Recept vyvarený. Toto je tanier. Teraz sa to varí v slivke. Tá slivka, čo tam bola predtým, tá tam ostala. Ako dovidenia. Mám taký dojem, že tam ujebeme troška korení. Čili. Máme ich veľa, no. Ale je to veľmi horúce teraz, už ako to bude vyššie dávať. Ja počúvaj, ako to prská. Šáňo, daj tam čili. Neviem, ale prsklo mi Ale prekladalo. čili, on je úplne sušený, on je zhorkný. Chceme tu rádio, nie? On je úplne sušený, ujebol tam. Nie, veľa tam nedávaj. Paška uteká pred kamerou. No, Teraz. toto je... Jebe. Ako proste profesionálny kuchár. Videl si to? Oči. Pusti tam ten setík, čo som tu predtým doniesol. Obrizli oči, Šáňo. To sa dá. Nie, toto anuál a dnes A tu prosím keby ťa som obal vám tohto. utrhol oči kokoti. Máte čili v očiach? Prozatím ne?
Pol fáča, čo už to je v takom dobro. Ešte to Nie. Ešte to nechaj. Ešte nechaj. Toto je strašne historická pevná linka. Pevná linka. Od Orange. Orange. Je Vytoč. to riadne Vytoč. Čili za tým odložíme. To bolo dobré do piči. Dáme tomu takú pol minútku. Potom uvidíme, čo to povie. Ale ja to vidím dosť na dobrej ceste. To je Fibertel, hej, nový. Už tam najem tú slivku. To má čas. Vyslabujeme to. Nie, ja nemôžem, takúto ideš. Nie ten veľký, ten maličký. Horčicu? Ty si horčicu vyhnabala? Koľko to praje semka? A kečup? Na tácku, kokot. Špagát na tých záprahoch. Ale poviem si takto urýchlene s tým Tak pal do jem piči. Dimiku toto. Ale ešte vydrž to, že nie je hotové. Fibertel. Riadne to nefunguje. Si myslíš, že riadne sa s tým na ambasádu dovoláš? Vymeňte svoju starú pevnú linku za nový Fibertel. Orange forever. Presúďte sa na stôl. Momentálne ideme vyrábať strašný oheň. Au, kurva. Kámo, pozor. To idete podpáliť. Horčica, odpadol som. A ja kokot náhle tam vyprázdla. Počkaj, prehodím. Tak ja idem preč teraz. To sa bojím po prvom zážitku. Zapál to, kámo, zapál. Veď ale to sa zapaluje od toho ohňa. Ešte nie. Zapneme digestor najprv. Netreba. Tejto kočia tu Vy ste kokotí. Wow. Prestaň, vrešti. Slabovaná slanina v slivke. Podávame. Riadne to tam pijem celé. Aj s tým olejom. Nie, počkaj, to ešte nekaj, to vyprestaň. Fuj, ty kokot, riadne s tou kanti slivka. Fuj, ty to. To je špička toto. Tú slivku ste mali celú vypáliť stade. Klincom, kokot. 200 klinec. Dobrú chuť podávame s chlebom. Daj to trošku tipšie. Ty tam nie? Jana, tvoja slanina je po piči, keď to budeš vidieť. Takže Facebook. Ja mám piči za takto verejné. Nedáš ranci do piči. Ja som na degustátor. Tak to je brutálna. Nás povolali s Radkou, sme mali cestu. Teraz som to. Ty kokot, toto je lahoda. Tá slivka je v tom úplne hustá. Úplne, že po piči. Keď som dojebaný, tak sa ešte aj najem. Nepopičil som sa ešte na to sám. Dojebem a najem. Myslím, že ja už mám niečo kompletne. Neviem, ale asi sa tu stopkám na tejto masti. Trošku málo. To si tam... Prestaň, bože. Fuj, má teda ako veľa percent. Slivku v tom normálne surovo cíti, čak. To, že mám na tom plastovom obrazu. Ale toto